Budem sa vám ešte vôbec kam vrátiť? No, neviem, ale neboj sa, pravidelne ti tu vysávam. A polievam ti kvety, teda kvet. Je, má sa fajn, chceš ho vidieť? Aha. No. Vidíš? Ale keď chceš, aj ja ti budem polievať, no. No ale čo bude s našou nemocnicou, to ani si Korka netuší. Fasa. A mám to povedať Rebeke? Čo robí Rebeka? Spí, ráno letí domov. Neviem, mám ju zobudiť? Ne, nechaj ju tak, nech si pekne podrýchme. Dozvie sa to neskôr. No teraz čo? No, to je dobrá otázka. Teraz čo? No čo, tak po zlom riaditeľovi príde ešte horší. Už to vidím. Obštrukčný ileus. Čo ste to povedli, chlape? Nič vám nepoviem. Ani nemusíte. My si to zistíme. Sami strašte ho. Černok, môžeš na sekundu? Hej! Kamže, kam? Ležte, lebo vás dám poviazať. Čo je s ním? Na USB som videl nejaké neznáme telesa. Niečo požeral, ale nechce priznať čo. Je to na operáciu? Nevidím iné riešenie. Povedzte Valike, nech pripraví operáčku. Prosím vás, pán doktor. Prosím, neoperujte ma. Prosím vás. A čo máme s vami robiť? Dajte mi len nejaké preháňadlo, prosím. Aby vám potrhalo čreva, to nemáme za potreby. My vám chceme len pomôcť. Pán doktor, to je len nejaká alergia, to prejde, prosím vás. Nosidla, ideme operovať. Ja by som bol dobrý riaditeľ. Nie, fakt, ja by som bol dobrý riaditeľ, ja by som... Nie, nebol by si dobrý riaditeľ. Hulk, ty sa radšej venuj svojmu perspektívnemu vzťahu s Vicky, aby si nedopadol tak, ako ja s Vilmou. Čo je, prosím ťa, na tomto vzťahu perspektívne? Čože? Čo to trepeš? Ja a Vicky. Čo je podľa teba na nás dvoch perspektív? Nemáme žiadnu budúcnosť. Jaký ľudí žije náhodou? Ja to hovorím s najväčšou láskou a pochopením, Marek. Ale pravda je, že jej... Istého sa bude len zhoršovať. Uviazal som si ju na kaver, teraz sa o ňu budem starať. Čo je podľa teba na tom perspektív? Že smeješ? No, ale mi tak napadlo, že keby tu bola teraz Rebeka, tak ti určite povie, že to máš recipročne všetko za tú svadbu. Ako sa hovorí, karma je zdarma, čo, kamarátko? Vieš čo?